Tak já odstartuju odpolední program a začíná Sladký desert z Bratislavy. A je to Matúš Valo a skvělý věci, co dělá v Bratislavě. A práci jeho Metropolitného institutu strašně obdivuju a jsem hrozně ráda, že je tady Roman Žitňanský a přímo z institutu a pomáhal velice s kuchařkou a s kapitolou o mobiliáři. A myslím si, že jsou to machři na danou problematiku. Obdivuju jejich 20 standardů, který vlastně veřejně publikovali a každý město si z toho může vzít svoje a okopírovat to a vlastně zlepšovat to takovým tempem a s takovou kvalitou jako v Bratislavě. Takže Romane, je to tvoje. Ďakujem pekne za úvod, ďakujem takisto za pozvanie organizátorom tohto milého festivalu. Ja by som rád, moje meno je Roman Žitňanský, ako to bolo spomenuté, som zástupca Metropolitného inštitútu v Bratislave. Rád by som vám teda odprezentoval to, čo sa nám podarilo za nejaké 4 roky spraviť. Včera tu bol kolega z IPRu, Jan Kadlas, ktorý vlastne nasadil vysokú laťku. Musím povedať, že teda IPR je pre nás taká organizácia, ktorá ako keby, ku ktorej vzhlížime, keď to mám tak povedať po česky. Vo veľa veciach nám pomáhali a vlastne všetky tie manuály, ktoré vydali, tak sú pre nás akože veľkou inšpiráciou. To znamená, že možno, že keby nebol IPR, tak tu ani nestojím, takže veľká vďaka za obrovský kus práce, ktorý robíte na IPRi. Moja prednáška bude čiastočne podobná tej včerajšej, ktorú odprezentoval kolega, ale zároveň by som chcel trošku odprezentovať aj ten background, za akých vznikol ten Metropolitný inštitút, aby ste chápali vlastne, že sme pomerne mladá organizácia, oproti teda IPRu máme 4 roky necelé. Prehúpli sme sa teda cez jedno volebné obdobie, čo sa ukazuje ako kľúčové, keďže to prvé býva kritické, keďže Matúš Valo získal teda mandát aj v druhom volebnom období, tak to nám umožnilo ako keby pokračovať a obhájiť tú našu pozíciu v tej komunálnej sfére. Takže začnem môže tak úplne zjednodušene, že prečo vlastne vznikol Metropolitný inštitút. Preto to, hej, toto je fotka, ktorá je robená niekedy v roku 2019. Mám taký pocit, že to vyzerá veľmi podobne aj teraz. Nebudem klamať, že za tie 4 roky sa to nejako výrazne zmenilo. Tá vec bola, že za naozaj od toho 89. roku, keď došla vlastne zmena tej garnitúry, tak ja som teda rodený Bratislavčan a tej Bratislave sa pramálo udialo v prospech verejného priestoru a nejakého kvalitného mestského prostredia. Samozrejme, dial sa tam masívny rozmach nejakej výstavby, ale to bol hlavne súkromný sektor, ktorý nalieval do mesta peniaze, ale vo verejných financiách sa tam naozaj pramálo toho dialo. Čiže toto bol ten impuls a ja ešte teda možno takú anekdotu poviem, že okrem toho, že Matúš Valo je primátor Bratislavy, je aj môj bývalý spolužiak z vysokej školy a zároveň dobrý kamarát. A ja som asi 7 rokov žil v Barcelone a keď tam raz bol za mňou, vtedy bol, myslím, že to bolo čerstvo potom, ako skončil štipendium, Fulbrightovo štipendium v New Yorku, tak hovoril, že sa chce uchádzať o miesto primátora, vtedy mal teda veľmi slušne rozbehnutú kariéru architektonického ateliéru v Bratislave, tak keď mi to povedal, tak som ho vysmial samozrejme, že čo ho to napadlo kandidovať za primátora. A potom on sa samozrejme vysmial mňa a povedal, že však počkaj, ešte si na to spomenieš a ešte budeš pre mňa pracovať, hej. Takže bola to taká anekdota, teraz tu vlastne stojím a po 4 rokoch vám skúsim teda odprezentovať to, čo sa nám podarilo. Takže je extrémne dôležité, aby a to je môže to, že sme sa mu všetci tak vysmiali, že o čo sa snaží, ale môže, keby ten záujem tej ako keby našej novej generácie nebolo tie veci verejné, tak
tak by sme sa vlastne dopracovali možno tam, kde sa snažíme dopracovať. Takže toto je vlastne začiatok Metropolitného inštitútu, bolo to v roku 2019, a primátor, ako viete, vyhral Matúš Valo voľby v roku 2018 so svojou knižkou Plán Bratislava, kde vlastne prezentoval program, kde dal dokopy viacerých odborníkov, odprezentoval program, ako vlastne vylepšiť Bratislavu, a jedna z kľúčových tam bol verejný priestor a zároveň vznik Metropolitného inštitútu, respektíve inštitútu, ktorý by sa vlastne zasadil za nejaké strategické dokumenty a zmenu vlastne samotného fyzického priestoru. Takže toto je fotka z apríla 2019. Matúš Val vlastne nastúpil, myslím, že vyhral voľby niekedy v novembri 2018, čiže pár mesiacov na to bol ako keby založený, alebo tento základný kameň Metropolitného inštitútu. Vtedy nás tam bolo asi 10, toto je taká nejaká úvodná zostava. Teraz toto je fotka z roku 2023, nie sme tam všetci, ale v súčasnosti máme zhruba 70 zamestnancov. Toto je organizačná štruktúra, tak zjednodušene, v podstate tá nejako, tu sme tiež tak čiastočne odkopírovali z IPRu, ale IPR už má nejakú, trošku si prešiel nejakou organizačnou zmenou. V zásade naša organizácia je rozdelená na 5 sekcií, a teda tú kanceláriu riaditeľa. Tie sekcie sú, ako tu vidíte, územné plánovanie, tvorba mestských priestorov, mestské štúdia, participácie, verejné priestory. Sami o sebe tie názvy hovoria, čomu sa tie sekcie venujú. Teda môže tá tvorba mestských priestorov, je rozdiel medzi tvorbou mestských priestorov a verejným priestorom, aby som to objasnil, že tvorba mestských priestorov je zameraná na samotnú fyzickú tvorbu tých priestorov, a verejné priestory sa zaoberajú hlavne tými policies, manuálmi a skôr takými stratégiami. Takže prejdem trošku tými vecami, ktoré sa nám podarilo z hľadiska strategických dokumentov za tie 3-4 roky spraviť. To sú vlastne sekcie, ktoré sa venujú tvorbám strategických dokumentov. Vytvorili sme dokument s názvom Bratislava 2030, čo je vlastne PHSR, to asi máte aj vy, ten plán hospodárskeho sociálneho rozvoja. To je dokument, ktorý vlastne všetky samosprávy musia do zákona mať. Je to plán vlastne rozvoja mesta na nejakých 10 rokov. Výsledkom sú nejaké merateľné ukazovatele a potom po tej dekáde sa vyhodnocujú na základe tých ukazovateľov, že či to mesto sa vyvíja tým správnym smerom alebo nie. Prvýkrát vlastne sa tento dokument vytvoril interne, doteraz sa vždycky ten dokument tvoril, sa to externe zadávalo, takže tentokrát sa to prvýkrát vlastne vytvorilo interne vlastnými kapacitami alebo odborníkmi, ktorí boli do toho prizvaní. Sekcia územného plánovania, v podstate tak ako VIPRI teraz vytvorí nový územný plán, aj táto sekcia sa pripravuje na zmenu územného plánu, čo je taká akože dlhodobá výzva, a popri tom vlastne vytvárame urbanistické štúdie, generely a zmeny a doplnky. Štandardizácia verejných priestorov, to je vlastne vec, o ktorej možno teraz budem ja viacej hovoriť, keďže je to časť, ktorú ako keby ja mám na starosti alebo zastrešujem. Čiže to je vlastne tvorba manuálu verejných priestorov a participácia. To je takisto dôležitá sekcia, ktorá sa venuje participácii. Tam myslím si, že viacej o tom netreba hovoriť. Okrem toho teda sa tvoria na Metropolitnom inštitúte projekty, štúdie, projektové prípravy drobných projektov. To sú teda tieto dve sekcie, ktoré sa tomu venujú. Čiastočne sa teda tomu venujeme aj my, tým verejné priestory, sekcie verejných priestorov. Za tie 4 roky bolo vyhlásených 14 architektonických krajinárskych súťaží. Môže to číslo už je o niečo väčšie, nebudem hovoriť, že nie. Živé miesta, veľký projekt, ktorý vlastne zastrešuje konkrétne verejné priestory rôznych mierok, od mikropriestorov až po naozaj veľké celky. Je to zhruba 40 projektov rozmiestnených po rôznych častiach mesta.
na celkovej rozlohe. Tu sú tie čísla niektoré. Samozrejme ten nábeh tých projektov bol pomalší, keďže to prvé volebné obdobie sa iba kreovala celý ten systém, ako sa tie projekty budú robiť. A až teraz nejaké projekty sa začínajú dokončovať. To znamená, že naozaj tie 4 roky je málo na to, aby sa niečo reálne vytvorilo. To znamená, že preto, keď som hovoril, že je dôležité, že sme prežili ten prvý mandát, tak teraz vlastne je ten čas, kedy by sme mohli ako keby zbierať tie prvé plody našej práce. Ja budem teda teraz hovoriť o tej štandardizácii verejných priestorov v podobe teda tvorby manuálu verejných priestorov. Ja som vlastne, predtým, než som nastúpil na Metropolitný inštitút, ja som vlastne od školy až do vlastne roku 2019 bol v praxi. Buď som mal vlastné ateliéry, alebo som spolupracoval s inými kolegami a architektami. A vlastne vnímal som, keď sme robili jednu súťaž s kolegami do Smíchova, jednu výzvanú súťaž urbanistickú, a tam sme vlastne hodne používali ten manuál verejných priestorov, vtedy tak čerstvo vyšiel, ten IPRACký, a prišla nám to ako výborná pomôcka, ako z toho naozaj praktického hľadiska, aj keď bola taká, nešla do nejakej hĺbky, bola taká veľmi akože vágna v zmysle, že neboli tam nejaké detaily, ale aj to bolo niečo, čo nám pomohlo vlastne pri tej tvorbe toho návrhu. Nemuseli sme si hľadať v žiadnych katalógoch, proste bola to taká akože príručka, ktorá naozaj pomohla. A preto, keď sme stvorili ten manuál verejných priestorov, tak sme sa snažili ako keby pozerať na tú užívateľskosť z hľadiska toho projektanta, a potom možno sa k tomu dostanem, ukážem vám vlastne tú štruktúru a ako sme to teda spravili. Čiže to bolo také akože taký náš goal, že spraviť to akože veľmi user-friendly projektantsky. Preto sme sa rozhodli, ja som si doniesol aj takúto pomôcku, ten manuál verejných priestorov, ako to vlastne vyzerá. Vyzerá to ako taký katalóg, hej, je to vlastne katalóg, ktorý je naplnený týmito princípmi a štandardami. A teda ten princíp bol taký, že my sme nechceli spraviť alebo zabiť ten čas toho prvého obdobia tým, že 3 roky budeme tvoriť veľký manuál, lebo vlastne hneď po tom nástupe Matúša Valla bol obrovský tlak na to, aby sa naozaj niečo robilo v tom verejnom priestore, aby sme ako keby nepremárnili ten čas len tým, že sa budú robiť policies, ale sa vlastne nič fyzické v tom priestore nebude diať, keďže to bola vlastne aj tá téza, s ktorou Matúš Valo nastupoval, že aby sa naozaj niečo v tom priestore robilo. To znamená, že my sme to museli robiť veľmi rýchlo, bol na nás veľký tlak, tak sme sa rozhodli, že nebudeme ako keby páliť ten čas a tú energiu veľkými policies, ale skúsime to robiť tak veľmi efektívne. Takže sme sa rozhodli, že vlastne vytvoríme ako keby takú brožúru, doslova brožúru, ktorú sme nazvali Manifest, ktorá bude taká hodnotová, taký úvodný dokument, ktorú sme vlastne spracovali. Tuto tá brožúra, keď to tak vidíte, má asi 50 alebo 80 strán, naozaj to nie je nič rozsiahle, ktorý ako keby pomenuje tie hlavné problematiky toho verejného priestoru a všetky tie ostatné veci potom z toho vyplývajúce budeme rozpracovať do samostatných dokumentov a budeme ich spracovať podľa toho, aká bude preferencia v tom procese vzniku verejného priestoru. Takže toto je vlastne ten manifest, ktorý je rozdelený na nejakých 5 kapitôl: mesto pre peších, zelené mesto, starostlivé mesto, atraktívne mesto, čisté mesto. A každá z nich popisuje nejaké tie nuancy, tie problematiky z každého uhla teda pohľadu a potom z toho vlastne vyplýva teda tie princípy a štandardy, ktoré už ako keby v tých jednotlivých kapitolách vznikajú ako keby podkapitoly, ktoré my si ako keby vieme ľubovoľne drobiť a tie potom vieme ako keby rozpracovať v tých jednotlivých princípoch a štandardoch. Takže vlastne ku dnešnému dňu
Máme spracovaných 20 hotových princípov a štandardov, pričom 5 ďalších je rozpracovaných. Je to taký akože nekonečný proces. V zásade tie kapitoly sa vedia doplňať podľa priority. Ďalšia výhoda toho je, že keď sú to malé dokumenty, že keď to časom vyhodnotíme, a to už viackrát sa nám stalo, že niektoré veci buď tam chýbajú alebo nefungujú, tak to vieme veľmi, veľmi jednoducho a efektívne proste zmeniť a máme už tam v tej tlačovej verzii to samozrejme je komplikovanejšie, by sme museli robiť dotlačky, ale hlavne to funguje v tom digitále a tam už je vidno, že verzia 1, verzia 2, verzia 3 a tak ďalej. To znamená, že tie dokumenty sú pomerne jednoducho updateovateľné a vieme ako keby reagovať v čase na ten update. Teraz by som možno trošku predstavil tú štruktúru tých dokumentov. Extrémne dôležitá kapitola, ktorú máme v každom tom dokumente, to je tá zonácia. Tá zonácia, tu máme naozaj zatiaľ ešte v plienkach, keď včera kolega Kadla Zipru ukazoval celý ten systém, tam ste ďaleko pred nami, tam by sme sa niekedy chceli dostať a pracujeme na tom. V princípe takisto ako vy máme to mesto rozdelené na viaceré zóny a potom vlastne v každej zóne ako keby priraďujeme tie jednotlivé charakteristiky každého jedného prvku alebo čokoľvek, čo sa to týka. Čiže máme vlastne mesto rozdelené na zóny A, B, C, zóna pamiatková, zóna B, čo sú mestské zóny, čo sú ostatné zóny a zóna C, to sú prírodné zóny a potom každú tú kapitolu máme rozdelené na podkapitoly, teda samozrejme hlavne tá mestská zóna, tá je rozdelená na kompaktnú štruktúru, potom tie modernistické mestá a tak ďalej, takže toto je naozaj len taká beta verzia, je to také kikirík, také farebné, ešte to potrebujeme veľmi doladiť. V zásade, čo tam je ale dôležité, máme tam aj teda tú vrstvu tých línií, čo je extrémne dôležité, keďže vlastne tie ulice tvoria ako keby kostru toho mesta a je potrebné, aby na tých uliciach ako keby tie veci bez ohľadu na to, v akých zónach sú, boli tie veci jednotné. To znamená, že máme nejakú kostru rozdelenú opäť hierarchiu nejakých dôležitých línií a potom vlastne v tom detaile to ako keby zatiaľ vyzerá takto, že tie línie ako keby sú v samostatnej hladine, že preto aj majú nejakú farebnosť odlišnú od toho, čo sa deje vnútra, teda tie dôležité kostrové línie. Ďalšiu časť tvoria teda všeobecné princípy, to sú tie základné všeobecné veci, ktoré hovoria o nejakých rozmeroch, tých jednotlivých priestoroch. Takisto tam hovoríme o tom dizajne, o farebnosti. V zásade celá táto štruktúra sa samozrejme s výnimkou niektorých dokumentov opakuje. To znamená, že hlavne teda pri tých prvkoch alebo elementoch sa to opakuje. Samozrejme nie všade sa to dá aplikovať, lebo niektoré veci ako nejaké priestorové rozmery majú úplne iný systém, ale toto je vlastne princíp, ktorý opakujeme všade. Ďalšia časť, to sú teda technické listy, čo veľmi často využívajú teda projektanti, hlavne pri tom kotvení, keď to mám tak povedať, napríklad tých prvkov, tak ako má byť upravený ten povrch okolo toho kotvenia, aké pätky tam majú byť a tak ďalej. A potom extrémne dôležitá kapitola, ktoré nazývame modelové situácie, kde vlastne máme také typické situácie, chodník, križovatka, také pri zelení, ako sa správajú tie prvky, kde vlastne v takýchto schémach zakotované presné rozmery, ako majú byť odstúpené tie jednotlivé prvky od fasády, od obrubníka, od iných prvkov verejného priestoru. Takže vlastne naozaj ten projektant si nájde tú situáciu, ktorú potrebuje a vlastne tie rozmery. Hlavne o to priestorové usporiadanie nám teda ide, lebo vnímame, že ako keby ten bordel, ktorý máme v meste, nie je spôsobený len tou vizuálnou identitou, ale aj tým uprataním alebo neuprataním tých prvkov v tom priestore. Takže toto je vlastne za nás ako keby alfa omega, aby sme tie veci v tom priestore upratali.
aby proste lavičky boli v jednej línii, ale a zároveň nevytvárali bariéru a tak ďalej. To znamená, že preto je táto kapitola pre nás extrémne dôležitá. Samozrejme, popri kreovaní tohto materiálu sme vlastne nejakým spôsobom zistili, že sa to nedá robiť bez toho, aby sme si to overovali v praxi. A to bolo vlastne super, že bol ako keby ten tlak na nás vyvíjaný, že tie veci sme si mohli konfrontovať hneď v praxi, že to naozaj nebola len nejaká také laboratórium, ale bol to naozaj akože, že vec, kde sme si to mohli otestovať hneď v praxi. Takže toto je taký paradox, že ja to nazývam, že bratislavský mobiliár, hej, to je jedna z vecí, ktoré ako keby z toho vyplynuli, že sme zadefinovali, jedna z prvých vecí, čo sme zadefinovali, bol mobiliár. Nazývam to mestský bratislavský mobiliár, v skutočnosti je to pražský mobiliár, to ste asi všetci pochopili. A tá vec bola taká, že vlastne primátor, neviem teraz, ktorý to bol vtedy, pražský primátor sa dohodol. Áno, pán Hřebík. Sa dohodol s primátorom Valu, teda, že mesto Praha poskytne licenciu na používanie pražského mobiliéru aj v Bratislave. To znamená, že sme sa toho veľmi, veľmi rýchlo chopili a vlastne vytvorili sme ako keby štandard. Prvé 3 štandardy, ktoré vznikli, boli štandardy na lavičky, koše a cyklostojany. V istom momente sme predbehli Prahu, to môžem tak s hrdosťou povedať. A akurát teraz som sa dozvedel, keď som s Janom debatoval, že teraz konečne nás Praha predbehla. Ale vlastne v prvom tom volebnom období bolo vlastne v Bratislave osadených viac ako 1000 pražských hlavičiek, 100 cyklostojanov, a tie koše neviem presne, ale viem, že bol také, že musíme teda dohnať ten deficit a musíme za tie 4 roky osadiť 1000 hlavičiek a tých 1000 hlavičiek sa reálne za tie 4 roky osadili. Takže potom sme vytvorili vlastne štandard na umiestnenie stĺpikov, tiež mali sme obrovský problém, asi ako všetky mesta, s parkovaním na chodníkov. To bola vec, ktorú ešte, že môže sa trošku vrátim do minulosti, keď sem chodievali kamaráti zo Španielska do Bratislavy, teda, tak prvú vec, čo si všimli, je, že všade reklamy, hej. A ďalšia vec, že auta parkujú na chodníku. Ja som si to nikdy dovtedy neuvedomil, ale že vlastne, že fakt, že na čo sú tie chodníky? Chodníky sú od slova chodiť, hej, čiže pre chodcov, ale vlastne na Slovensku sa využívali na parkovanie. To znamená, že toto bol ako keby nástroj, ako taký tvrdý nástroj, ale jeden z efektívnych nástrojov, čiže ako vlastne tie auta vyhnať z tých chodníkov, takže ako keby sa začali osadať stĺpiky, takže toto bol tiež jeden z dôležitých manuálov, ktoré sme museli spracovať. Zástavky, prístrežky MHD, tam sme tiež zadefinovali nejaký štandard, keďže strašne veľa zástavok v Bratislave bolo bez prístrežkov, tie sa postupne usádzajú. Povrchy extrémne dôležité. Ďakujem. Povrchy tiež extrémne dôležitá kapitola. V podstate možno, že jedna z prvých, alebo takto, že mesto postupne vymienialo povrchy, ale menili to naozaj tak, že nechcem to povedať, že bez ľadu a skladu, ale bol v tom trošku taký akože že bordel. A v momente, keď sa v centre vymenil povrch jedného chodníka za asfaltový, tak sa zdvihla vlna kritiky, že prečo sa tam teda dal asfalt, keď je to v širšom centre. Takže vlastne sme vypracovali dokument, ktorý ako keby vytváral nejaký štandard povrchov, teda zamerali sme sa na chodníky hlavne, kde sme rozdelili opäť mesto na zónu, kde sa dáva kameň, zónu, kde sa dáva betónová dlažba, zónu, kde sa dáva asfalt. A teraz už viac menej sa
sa mesto snaží ísť podľa, samozrejme v rámci svojich ekonomických možností, podľa tohto štandardu. Ďalšia vec, čo sa nám podarila, to je celkom taká unikátna vec, musím povedať, to je, vytvorili sme vlastnú bratislavskú dlažbu, betónovú teda. Vyzerá asi takto, ako je to tuto na obrázku, je to taký brand, ktorý sa teraz predáva aj na taškách, na mikinách. Takže má to aj celkom dobrý akože marketingový akože drive. Vzniklo to v spolupráci s grafickým dizajnerom Martinom Jenčom, ktorý vlastne vytvoril ako keby tento vzor. Je to betónová dlažba rozmerov 20x50, hrúbky 8 cm, ktorá sa skladá zo 4 vzorov, čo sú vlastne tieto vlnky a línie. Dobre, môžeme, vyskúšame. A tieto vzory vlastne, oni tie vzory, má to aj nejaký, akože, nejaký background, je tam vlastne, tá vlnka vytvára ako keby to Bčko v slove Bratislava, línie asociujú, kedysi v tých kamenných dlažbách boli také línie, nevieme úplne presne prečo, nazdáme sa, že to boli kvôli odvodneniu, čiže kedysi sa ako keby pracovalo s tými líniami v dlažbe, takže to sme sa snažili všetko nejakým spôsobom zohľadniť. Takisto je tam nejaký odkaz na grafika Cipára, ktorý vlastne hodne tvoril v Bratislave a používal línie a oblúky ako motívy. To znamená, že všetky tieto veci sme nejakým spôsobom sklobili do toho výsledného dizajnu a sú to teda 4. OK. Takže vlastne tieto 4 vzory sú kombinované s tým čistým vzorom a vytvára to vlastne takýto pattern. Zaujímavé, že keď vlastne tuto možno na tom spodnom obrázku to nie je až tak viditeľné, na tom hornom je to viditeľnejšie, keď vlastne sme vytvorili ten pattern, aj ako keby vyhrala to jedna firma, ktorá nám to zhotovovala, tak sme neboli úplne presvedčení o tom, že či to bude dostatočne viditeľné, alebo to bolo také veľmi decentné. Ale vlastne tam sa nám ukázalo, že sa to veľmi pekne správa v tom, že je to naozaj, že je to decentné, čo bolo fajn, ale napríklad keď vyjde slnko a začne to hádzať tie tiene, tak to ako keby vystúpi. Takže správa sa to naozaj veľmi rozmanite v rôznych podmienkach osvetlenia denného, čo je naozaj, že vytvára to zaujímavý efekt. Je to taká ako keby alfa verzia a teraz to tak trošku testujeme, osadzame to na tých uliciach, aj testujeme tie mechanické vlastnosti a potom možno, že časom to vyhodnotíme, keď bude potreba, tak tam niečo opravíme. Samozrejme, pracujeme, jedna z vecí, s ktorým pracujeme, je aj teda regulácia reklamných stavieb. Vytvorili sme k tomu aj manuál, ktorý vznikol aj s náložkou ako keby do územného plánu. To znamená, že máme dosah na to, aby sme tie reklamné stavby naozaj aj podľa možností odstraňovali alebo regulovali umiestnenie. To sú len také príklady pred a po. Hlavne teda sa zameriavame na tie veľké megaboardy, ktoré vlastne ako keby pomaly miznú z mesta. Zeleň v meste je extrémne dôležitá vec. Tu môže na nejakých zo pár obrázkov, ako sa snažíme k tomu pristupovať, teda okrem takých jednoduchších intervencií, ako je tuto na spodu, neviem, jak sa to tuto, kde vlastne pracujeme akurát s tým, že zlepšujeme nejaké podmienky pre existujúce stromy, ktoré sú tiež v nejakom samostatnom dokumente pomenované, aké by mali byť tie ideálne rozmery pre tie stromové jamy. Tie už sa snažíme teda aplikovať a vytvárať nových zelených pásoch. Tak toto je napríklad príklad, kde toto bolo Trnavské mýto, veľká asfaltová plocha pri veľkom prestupnom úzle
tu sú zástavky asi 3, kde vlastne mesto osadilo 5, myslím, že 5 platanov, ale boli oni vlastne dovezené v tejto výške, to znamená, neviem koľko mali metrov, ale už akože neboli to také tieto malé stromy, ale boli naozaj zasadené v tejto výške a toto je vlastne, tak toto asi po 2 rokoch vyzerá, že naozaj tam je vytvorený ten klimatický komfort a ľudia tam reálne, keď teda čakajú na autobus, tak tam čakajú v tom tieni, ktorý tam dovtedy nebol. Okrem teda samotných tých prvkov meníme aj priestory chodníkov. Jednoducho to nazývame opravy chodníkov. Stalo sa to z takého malého v podstate projektu sa stal akože taký dlhodobý projekt, na ktorom pracuje teraz dosť veľa ľudí u nás na Metropolitnom inštitúte. A vlastne ten deal bol, že sme mali osadiť nejaké prvky mobiliáru pred hlavnou poštou, kde nebol asfalt a chceli sme tam ako keby ukázať ten bratislavský mobiliár. Tak si povedali, že to už v momente, keď to ideme otvárať tú dlažbu, keďže dlažbu tam bol asfalt vlastne, tak si povedali, že tak skúsme tam teda dať aj poriadnu dlažbu a tak ďalej. Čiže na takom nejakom malom fleku sme vlastne vytvorili ako keby ten štandard, ktorý sa snažíme ako keby aplikovať, čiže rozšírili sme stromové jamy, lebo tam boli existujúce stromy, dali sme tam novú dlažbu, vodiace linie, debaririzácie. Osadili sme tam teda všetky 3 prvky tohto pražsko-bratislavského mobiliáru, aby som bol zase korektný, aby som nehovoril, že to je bratislavský mobiliár. A malo to veľký úspech, tak vlastne, to sú také bezbolestné veci, že to všetko sa u nás dá robiť na ohlášku, to znamená, že netreba k tomu robiť nejaký veľký projekt a hlavne teda to netreba nejako veľmi náročne schvaľovať na úradoch. Takže to bol vlastne projekt, ktorý sme spracovali možno za pár týždňov a za ďalších pár týždňov bol zrealizovaný, čiže zhruba za 1,5 mesiaca, 2 mesiace bolo vidieť ako keby ten impact od prvej škice až po tú realizáciu. A vlastne z tohto sa vyklulo momentálne asi 20 alebo 30, určite to bolo cez 20 priestorov chodníkov, ktoré takto ako keby vylepšujeme, upgradeujeme. A toto sú vlastne príklady. Toto je napríklad Mýtna ulica, ako vyzerá predtým, ako vyzerá potom. Čiže tam sme vlastne prvýkrát aplikovali tú bratislavskú dlažbu. Vysadili sme tam stromy, vlastne výškou sme segregovali to parkovanie. Vždycky ideme iba v tých ako keby perimetroch toho chodníka, nevieme ako keby posúvať ten chodník, aj keby sme akokoľvek chceli, lebo to už bolo nastavné povolenie. To znamená, že ideme naozaj len v tom minimálnom režime a snažíme sa dosiahnuť čo najväčší impact. Takže toto je napríklad príklad z Mýtnej ulice. Tuto dole sú Mlynské nivy, akože najviac tam asi žiaľ svieti ten stánok, ktorý je čierna stavba, ale tam máme akože obrovský problém ho odstrániť, ale už sa na ňom pracuje. Takže vlastne zatieňuje celé to, čo sa nám podarilo vlastne s tou dlažbou tam vzadu. Tiež vznikol nejaký mobiliár a strom sa nám tam podarilo osadiť jeden. Príklad z Krížnej, kde vlastne nelegálne parkovanie z chodníka sme dali na cestu a vlastne celý ten priestor sme vydlaždili. Toto je konkrétne kamenná dlažba, osadili mobiliár a kvetináče, keďže sú tam siete, takže sme to aspoň takouto formou nejakou sanovali, že sme tam osadili kvetináč so stromom. Príklad z Dunajskej ulice, opäť pred a po túto, okrem teda toho, že sme vymenili ten chodník, sa nám podaril husársky kúsok a to je, že sme vytvorili vlastne vyvýšený prach. Husársky kúsok hovorím, pretože sme to spravili na ohlášku, že to nie je na stavebko, čo je akože taký, stále je tam ako keby hľadáme takú nejakú dieru v tej legislatíve, ktorá stále existuje a vieme to ako keby dávať na ohlášku. Pričom stále sú polemiky, že či to už by nemalo byť na stavebko alebo tak, ale zatiaľ sa nám to teda darí, takže takýmto spôsobom sme zmenili teda ten priechod prechodcov. Ďalší príklad na ulici 29. augusta, toto je vlastne, ako to vyzeralo tam je taký v zákrute vlastne je priechod prechodcov na tejto strane, je vlastne park, kde dennodenne chodí strašne ľudí, hlavne mamičiek s kočikmi cez tento priechod, takže tam vlastne spravili takýto vyvýšený prach. Rázusov nábrežie, Predpo, to je v podstate
výmena asfaltového povrchu za dlažbu, ale s nejakou vegetáciou. Okrem teda samotných úprav chodníkov robíme aj nejaké menšie zásahy, ktoré nazveme quick winy. Toto sú v podstate osádzame napríklad takéto veľkokapacitné kvetinače so stromami, s mobiliárom. Tuto v prípade túto na Klobučníckej ulici predtým bolo vlastne parkovanie, teraz tam to parkovanie zmizlo a vznikli tam stromy a cyklostojany. Zdanlivo jednoduché riešenie, ale obrovský samozrejme problém to bol hlavne ten komunikačný a participačný, takže už tá samotná realizácia je len to posledné, ale toto bol obrovský boj vlastne s tými ľuďmi, čo tam bývajú, ktorí sa samozrejme nechceli zrieť z tých parkovacích miest. Tuto sme len osádzali mobiliár v podstate do existujúceho chodníka. Taktický urbanizmus, ktorý sa snažíme riešiť čiastočne úspešne, čiastočne neúspešne, stále sa na tom učíme. Je to vlastne teraz Bratislava má taký projekt, že mesto pre deti, kde vlastne hlavne v okolí školských ulic sa snažíme nejakým spôsobom spomalovať dopravu. Toto sú vlastne dole sú dva príklady. Toto je križovatka na Vázovovej, ktorá bola, tuto je gymnázium so základnou školou a toto je obrovská križovatka, ktorá vlastne bola vyasfaltovaná, autá sa tam vlastne šinuli. To znamená, že vlastne my sme ako keby z tej križovatky ukrojili tieto uši, spravili tam vlastne takýto taktický urbanizmus a zredukovali ako keby tú dopravu na minimum. To isté Mudroňova, príklad Mudroňovej, tuto je základná škola, kde dennodenne ako keby prúdi veľké množstvo detí a opäť sme spravili bezpečnejšiu križovatku vždycky s takýmto drop-offom, kde vlastne tí rodičia vyhodia svoje deti tak, aby neblokovali premávku. To je aj tuto. Takže to sú také pilotné projekty, na ktorých sa učíme, stále je tam čo zlepšovať. Spolupracujeme momentálne aj s nadáciou Bloomberg, ktorý vlastne mesto Bratislava získala ako keby tú možnosť konzultovať s nadáciou Bloomberg a tieto veci ako keby teraz doľaďujeme spolu. Toto už sú príklady väčších projektov, ktoré vlastne robia samozrejme, to sa nerobí u nás sa to akorát organizuje, ale robia to akože architekti. Toto je park v Karlovej Vsi, v podstate predtým nejakým spôsobom zelená lúka. Teraz tam vznikol, nie to môže dobre vidno, teraz tam vznikol taký vlastne urbánny park so skateparkom. Pomerne úspešná vec, je to pomerne nové, zatiaľ tie stromy sú malé, ale hlavne teda ten skatepark je pomerne využívaný. Park Daniela Tupého, miesto nejakej pietnej spomienky, vraždy študenta, ktorá, neviem, myslím, nejakých 10 rokov dozadu sa udiala, vzniklo tam takéto pietné miesto, ale obkolesené vlastne parkoviskom na nábreží. Teraz to vlastne vyzerá takto. To parkovisko bolo ako keby vytlačené z tejto zóny viacej dopredu a na tomto mieste vlastne vznikol plnohodnotný park. Námestie Slobody je jeden z projektov, ktorý sa spustil ešte teda predtým, ako Matúš Valo nastúpil na primátorský post a teda tieto prázdniny bol otvorený. Je to vlastne priestor veľkej fontány, myslím, že najväčšej na Slovensku, ktorý bol zdanivo jednoduchým zásahom, kde bol vlastne tento múrik ako keby odstránený, celý tento priestor debarierizovaný a celá tá technológia fontány bola obnovená. Tak vlastne sa vytvoril takýto inkluzívny priestor, kde naozaj v lete sa to stalo absolútnym hitom a z prázdneho a mŕtvého námestia sa stalo jedno živé námestie. A toto sú príklady projektov v mestských lesoch, ktoré sú vlastne, to sú drobné intervencie, niektoré úspešne aj bodovali v architektonických súťažiach. Cezar, teda to je vlastne udelenie cien architektonickej komory slovenských architektov. Takže niektoré z nich získali aj tieto ocenenia. Toto sú rôzne drobné intervencie, ktoré sa dejú v mestských lesoch.
Tak ako som možno tú prednášku začal tým vizuálnym smogom, tak by som ju možno aj ukončil. Toto je príklad zástavky na Vianoce, ktorú každý rok nám pristane na stole žiadosť o ako keby stvárnenie, vianočné stvárnenie jednej konkrétnej zástavky. A vždycky tam je nejaký iný takýto gíčový motív, ktorý sa spája s Vianocami. Tuto vidíte dokonca aj z toho komínu ide dym, takže to je taký zaujímavý prvok. Je tu sneh vlastne, keď tam nikde sneh nebol, takže a každý rok nám pristanú takéto veci na stole, ale toto je taký, keď to mám tak povedať, že vždycky idem okolo, tak sa usmejem, ale je to také milé a každý rok to aj povolíme, musím teda povedať, a tým som chcel môže to tak nejako zakončiť, že my sa snažíme o to upratať celý ten priestor, na druhej strane nechceme, aby z toho priestoru ako keby vymyslela taká tá človečina, že podľa mňa takýto typ človečiny raz za čas, keď v meste je, tak tomu mestu neškodí, dokonca mu pomáha a robí to mesto takým živým organizmom, aby sme, a o to sa aj snažíme, že tou štandardizáciou, aby z tej štandardizácie sa nestala nejaká mantra, že vlastne nemá žiadne hranice a aby sme z toho mesta nespravili len ako keby taký studený čumák, a preto je extrémne dôležité, aby aj možno, že trošku ten gíč a tá človečina z toho mesta nevymizla. Takže to je všetko za mňa. Ďakujem pekne. Tak já se zeptám hnedka na první otázku trošku procesně. Vy jste si koupili tu pražskou lavičku vlastně a všimla jsem si, že tam máte ještě další mutace, že máte bez opěrátka a jakoby s područkou, bez područky. To jste si dělali sami, nebo to jsou taky mutace, co jste si koupili, a jak přesně to probíhalo, jakože se napíše primátorovi, že nedali byste nám lavičku. Tam se pro ty menší města, protože je to velice atraktivní, je to prostě prověřený design, který funguje a snadno se opravuje, takže takových laviček moc není a je to velice cenný, když vlastně to město něco takhle získá. Myslím, že my sme ten dizajn si nekúpili, myslím, že sme ho dostali do daru, alebo ak sme ho kúpili tak za nejaké symbolické peniaze, keď to mám povedať, myslím, že to bol dar mesta Prahy, mestu Bratislava. A čiže toto k tej procesnej stránke, a prebiehalo to, že vlastne my sme dostali kompletnú dielenskú dokumentáciu od dizajnérov so všetkými tými mutáciami. V podstate celý ten dizajn je originálny dizajn od dizajnérov, to znamená, že keď aj v procese prototypovania, keď sme vyhlásili vlastne to VOčko, tak sme verejné obstarávanie, tak sme mali trhové konzultácie s tými zhotoviteľmi a oni nás na niektoré veci aj upozorňovali. Tak vlastne niektoré veci sú ako keby už v tom dizajne ako keby upravované, ale každú tú jednu vec sme konzultovali s tým dizajnérom a oni nám to v zásade sa jednalo naozaj technické veci, ktoré v zásade oni ako keby odobrili. Takže takto to nejako funguje. Takže vlastne myslím, že aj ten dizajn, ktorý je v Bratislave, už je o niečo ako keby mechanicky vylepšenejšie, že sú tam nejaké vychytané muchy, ktoré možno tam úplne nefungovali, a teraz sme ako keby v tejto verzii sme ich trošku vychytali. A ještě se zeptám na tu dlažbu. Vy jste nějak koupili 50 000 kilometrů. Jak se vám povedlo zprocesovat tak obrovskou veřejnou zakázku v rámci jednoho volebního období a takhle jakoby to celý vymyslet, a vlastně funguje to tak, že vy to máte jako naskladněný, anebo to pro vás jako průběžně vyrábí? Nebo... Tak, ako si povedala, priebežne mesto má vysúťažených, teraz by som klamal, nejaký objem metrov štvorcových. Je to okolo 20 000, myslím, že, ktoré vlastne, tá zmluva je podpísaná na 2 alebo na 3 roky, to znamená, že buď sa vyčerpá to množstvo, alebo sa vyčerpá ten čas. A bolo to, neviem, klasické verejné obstarávanie, kde sme zadali parametry. Ono to bolo tak, že keď sme vyvíjali tú dlažbu, my sme to paralelne konzultovali aj s výrobcami, že aby sme vôbec nevymysleli nejaký produkt, ktorý by
ktorý by nebol realizovateľný. To znamená, že my sme všetky tie veci priebežne konzultovali aj s tými výrobcami. To znamená, že keď sa vlastne vytvorilo to VOčko, tak už tí výrobcovia ako keby boli pripravení na to, že niečo také sa chystá. Aj napriek tomu sa nám to podarilo asi až na 3-krát. Na prvýkrát sa nám neprihlásil nikto, aj keď nám deklarovali, že teda sa prihlásia. Kde sme ich prosili, vyslovene prosili. To je taký paradox, že musíme prosiť tých výrobcov, aby sa zúčastňovali tých VOčiek. A na druhýkrát tuším, že jeden sa prihlásil a to naše oddelenie verejného obstarávania zrušilo, lebo akože by to mohlo byť akože napadnutelné, že keď sa len jeden prihlási záujemca o taký pomerne veľkú finančnú časť. A až na tretíkrát sa nám to podarilo aj to tak, že nám dodali zlé dokumenty, tak sme ich museli ešte dopytovať, aby nám dodali a tiež sa tuším len 2 záujemcovia prihlásili. To znamená, že to konkurenčné prostredie je veľmi malé, to je obrovský problém na čokoľvek a zisťujeme, že vlastne ani tí záujemcovia vlastne nemajú s tým skúsenosti, ako sa prihlasovať do tých VOčiek, nevedia, aké dokumenty, mnohokrát sú tam nejaké samozrejme štandardné certifikáty európske, ktoré mnohí z nich nemajú. Tak znamená, že tam zistujeme, že je obrovský ako keby deficit a veľakrát sa snažíme aj robiť nejaké školenia, kde voláme rôzne firmy, kde im ukazujeme, ako sa má vlastne do tých VOčiek pripravovať, aby boli na to pripravení, lebo jednoducho to ako keby na to tie firmy nie sú pripravené. U nás je pro EZAK vlastně 70-stránkový manuál, který radí, jak se přihlásit do těch veřejných zakázek. A je to celkem bariéra pro lidi, jako jsem já, protože nejsem tak velký dodavatel a nemám na to lidi, co by mě hlásili takhle. Takže asi to bude podobný. No. Dotaz tady? Zdeněk Ján, dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, vy jste vám ukazoval několik proměn prostranství na úkor parkovacích míst, s tím, že to vzbudilo nevoli místních. Jakým způsobem jste to participovali a jak to dopadlo, nebo jak jste ten odpor dokázali teda zlomit, pokud se vám to podařilo? Keď boli alebo v niektorých prípadoch sa naozaj jednalo o nelegálne parkovacie miesta. Tam je to pomerne jednoduché, tam sa to môže až tak tvrdo povedané neparticipovalo, lebo v podstate sa iba odstránili nelegálne parkovacie miesta. V prípade tej jednej ulice, tej Klobučníckej, kde boli vlastne nahradené tie parkovacie miesta tými stromami, bola séria viacerých stretnutí s obyvateľmi. Musím povedať, že naozaj boli tie stretnutia náročné, ale nejako sa to podarilo. Neviem ako, ale nejako sa to podarilo. Vtedy to bolo ešte také, možno, že to bolo úplne tak na začiatku, bol to také, možno, že také nadšenie z toho všetkého, čo sa blíži, tak tí ľudia možno boli takí ochotnejší sa zrieť z toho svojho komfortu, keď to mám tak povedať. A nejako sa to podarilo teraz už spätne, keď sa na to pozriem, tak myslím si, že nikto už si nevie predstaviť, že by sa tie parkovacie miesta tam vrátili, že už to tak nejako si to tam sadlo a už sa to proste, už je to nezvratné jednoducho. Já nemám dotaz, já mám jenom doplnění k Romanovi, že to předání pražského mobiliáře do Bratislavy, to totiž je výhodný pro Prahu, to byl geniální strategický tah, protože v Bratislavě, respektive na Slovensku, se to musel někdo naučit vyrábět. A protože my jsme měli výrobce, který dělali prototypovou sérii, tak a pak ještě byla soutěž na přístřežky, tak teďka máme reálně 3 výrobce nebo 3 dodavatele, který to dokážou soutěžit mezi sebou na cenu a ten výrobek je stejný, respektive není stejný, protože ten výrobce, co to dělá v Bratislavě, už má ty bratislavské vychytávky a nám ty bratislavské vychytávky totiž, teďka už je máme i taky v Praze, jo? Takže to je symbioza. Ďakujem, Linda z Košíc. Ja by som sa chcela opýtať na formu komunikácie s obyvateľmi. Že či máte na to nejakú stratégiu, pretože teraz, keď vlastne vznikol ten bike line popri Dunaji, tak to bol obrovský problém. Spísalo sa o tom aj v médiách.
A mňa by zaujímalo, že či vlastne máte v pláne, že či to vôbec robíte, a ak áno, takže či máte v pláne tú komunikáciu zlepšiť. Ďakujem. Tam sú ako keby dve roviny, že jedna vec je, že komunikácia všetkého, čo robí mesto, tam myslím si, že v tomto smere magistrát hlavne teda obrovský ako keby obrovský kus práce robí, keďže zamestnáva komunikačné oddelenie na magistráte, má neviem koľko zamestnancov, a ľudí to kritizuje, ale tak ako komunikuje mesto teraz, nikdy v histórii mesto nekomunikovalo každú jednu vec, komunikuje má proste na sociálnych sieťach, v rôznych médiách, to znamená, že teraz naozaj, že majú obyvatelia o mnoho väčší prehľad toho, čo sa deje v meste, aj v dobrom, aj zlom samozrejme. Takže toto je ako keby primárna vec, ako ten komunikačný nástroj. A potom je druhá vec, to je tá ako keby tá participácia, hej, že tá priama ako keby komunikácia, a tam je oddelenie participácie, ktoré vlastne nejakým spôsobom na základe relevantnosti komunikuje s rôznymi stakeholderami a vyhodnocuje, či ten ako keby zásah má zmysel, nemá zmysel. Musím povedať, že je to veľmi náročné, lebo myslím si, že tu viackrát včera odznelo, že ľudia sa boja zmeny. Není to také jednoduché. Možno na začiatku to nadšenie bolo veľké, teraz ako keby už ľudia sú takí trošku viacej ostražití. Samozrejme, pardon, trošku mi unikla ale chcel som povedať, že veľakrát sa stalo, že na základe tej participácie ako keby mesto odstúpilo od svojho zámeru. To znamená, že naozaj ako keby ten vox populi, aj keď sa to mnohokrát nemusí zdať, že robia sa veľakrát opatrenia, ktoré sa ľuďom nepáčia, tak veľakrát ako keby naozaj, že ten vox populi ako keby preváži, a o tom sa môže až tak nehovorí, keď niektoré veci, ktoré sú rozbehnuté, sa na základe nejakého participačného prieskumu ako keby stiahnu alebo posunú do nejakých menších priorít. To znamená, že stále samozrejme je čo zlepšovať, na druhej strane tiež treba vnímať to, že najviac, hlavne to sa ukazuje, že na tých sociálnych médiách najviac počuť takých tých nespokojných krikľuňov, ktorí veľakrát ako keby prehlušia aj tých ako keby tie hlasy, ktoré hovoria za to. To znamená, že ako keby takýto vyznie, že vlastne verejná mienka je absolútne proti nejakému projektu. V skutočnosti sú to môže 2-3 ľudia, ktorí tam búšia. To znamená, že je to veľmi, veľmi náročné to nejako objektívne zhodnotiť, že či to naozaj je verejná všeobecná mienka, alebo je to naozaj len zo pár tých nespokojných obyvateľov. Já se zeptám na ten taktický urbanismus, protože to je určitá forma participace, která se děje jako intervence ve veřejném prostoru, a ptáme se těch lidí jakoby v momentě, kdy zažívají tu změnu, která je experimentální, dočasná, a je to jakoby jedna z cest, jak mít jiný výsledky, než chceme více parkovacích míst, jak vlastně z těch lidí dostat, jak tu ulici chtějí zažívat. Myslím si, že jste první, kromě Landscape festivalu v Jihlavě, a nevím o tom, že by to tady někdo zkoušel, tady v téhle formě, která se dělá v zahraničí, tak jako vlastně ukazoval ty fotky s tou zabarveným povrchem, vlastně většinou kolem škol. Jaký jsou kolem toho ty výsledky, a má to tu veřejnou podporu vlastně větší, menší, kam se to ubírá, jaký s tím máte zkušenosti? Zatiaľ, tieto projekty, čo som ukazoval, to mesto pre deti, to je naozaj veľmi čerstvá vec. To znamená, že tie výsledky ešte nevieme úplne dobre vyhodnotiť. To bolo realizované možno pred necelým mesiacom, tak nejako na konci alebo začiatkom školského roka. To znamená, že tie výsledky ako keby sa ukážu trochu neskôr. Samozrejme,
to mesto pre deti je taká komplexnejšia vec, že to není len o tom taktickom urbanizme, tam je viacej ako keby intervencií, že keby jedna z toho vypadla, tak to ako keby nefunguje, tam sú rôzne aj nové priechody prechodcov, zmena organizácie dopravy, že to funguje ako celok. Zatiaľ niektoré veci musím ako objektívne povedať, že sa ukazujú ako, že sú tam niektoré chyby a to je vlastne výhoda toho taktického urbanizmu, že sa vlastne ako keby tie veci dajú pomerne jednoducho opraviť a takto naozaj treba vnímať, že to je ten nástroj, ktorý je na to, aby sme sa na tom naučili, že čo tam funguje, čo tam nefunguje. A vlastne ten taktický urbanizmus by mal slúžiť na to, aby ako nejaký predchodca nejakého trvalého riešenia. To znamená, že presne teraz je ten moment, aby sme vyhodnotili tie chyby, ktoré tam sú a potom ich ako keby zmenili v tom permanentnom riešení. To znamená, že ako experiment je to veľmi dobré. Musím povedať, že ľudia na to reagujú tak rôzne. Myslím si, že není u nás ešte ako keby taká, neviem, netrúfam si povedať, či je to vec kultúrna, alebo s čím to súvisí, že tí ľudia ako keby majú radšej možno tie permanentnejšie riešenia, alebo tieto veci, toto malovanie na asfalt môže vnímajú s nejakou takou prísnejšou prízmou. Netrúfam si naozaj povedať, že čím to je, ale zatiaľ teda sa to stretáva s takým rozpačitým ohlasom u verejnosti, taký mám pocit. My to máme vlastně v plánu ve 3 městech na příští rok, takže taky jakoby jsme plní očekávání všichni a uvidíme, co to přinese. Ale myslím si, že to vždycky stojí za to prostě zkusit a udělat tu participaci živěji, než že se rozešle Google dotazník a lidi tam něco jako zaklikají, protože takhle se ty ulice dělat nedají. Extrémne možno dôležité je, že okrem toho, že teda vytvoriť nejaký nový priestor, je dostať tam ľudí. A to je asi najťažšia úloha. To znamená, že pokiaľ ten priestor má byť len pre priestor, tak to môže není až také účinné alebo funkčné. Čiže dôležité je tam naozaj ako keby dostať ten život. Vtedy to naozaj vie veľmi dobre fungovať. Dotaz tam? Děkuju. Já se chci zeptat na 2 věci. Jednak, jaká je závaznost a naplňování toho manuálu, ať už ze strany městských firem, města samotného, nebo třeba potom i u těch soukromých investic. A druhá věc, Bratislava má v rámci toho manuálu teda i ty standardy pro zeleň. A vlastně jste tady ukazoval i nějaké nové výsadby a ty květináče, tak mě by zajímalo, jaká je vaše zkušenost vlastně s těmi výsadbami, protože vy jste to tak lehce i zmínil, že těch sítí podzemí je hodně a je to teda asi problém. Minimálně tady v Brně a i v jiných městech určitě je to problém ty sítě. A jaké máte ty zkušenosti s těmi květináči, protože teda tam úplně ideální podmínky pro ty stromy asi nejsou. Tak jaké jsou zkušenosti z jejich životností? Začnem od konca, lebo to mám tak čerstvo v pamäti. Zatiaľ po tých 3 rokoch tie stromy tam v rámci možností prospievajú. Je to ešte samozrejme krátka doba, vravím, že 3 roky neviem, či vedia nejakým spôsobom otestovať, že či to bude mať nejaký dlhodobý impact. Tie kvetináče sú tvorené tak, aby tie podmienky pre tie stromy boli čo najpriaznivejšie. Vytvárame to vlastne s jednou, je to česká firma, ktorá vlastne pre mesto Bratislava teraz vyhrala nejakú ďalšiu súťaž, ďalšie VOčko na tie kvetinače. Čiže oni majú ako keby dlhodobé skúsenosti, čiže tie technológie, ktoré sú vo vnútri,
maximálne ako keby vytvárajú čo najlepšie podmienky pre tie stromy. Samozrejme, nie je to prirodzené prostredie pre tie stromy, to sme si toho vedomí a takisto to vnímame ako riešenie, ktoré nie je trvalé, nie je permanentné, ale je to naozaj, tak ako tu bolo povedané, je to taká znouzecnosť vzhľadom k tomu, že tá problematika tých sietí, ako to tu bolo veľakrát deklarované, je veľká a tam, kde sa to len čokoľvek dá, ako sa nám to podarilo napríklad na tej Mýtnej, kde sme našli nejaké skulinky medzi tými sieťami, tak tam sme tie stromy osadili, ale tam, kde to možné nie je, ale kde je potreba toho nejakého vytvorenia nejakého klimatického komfortu, tak tam sa snažíme teda tie stromy v tých kvetinačoch dávať. Čo sa týka záväznosti tých manuálov, veľa sme sa o tom bavili na začiatku, keď sme vlastne vytvárali celý tento súhrn tých manuálov. Rozhodli sme sa, že to budeme robiť ako pre mesto, to má vlastne záväzný charakter a pre mesto, pre mestské časti a súkromný sektor to má odporúčací charakter. Nechceli sme sa páliť na tom, že teraz budeme vytvárať nejaké právne kľúčky, aby to bolo záväzné pre všetky, lebo by nás to stálo strašne veľa času a energie, ktorú sme vlastne nemali. Takže sme to zatiaľ nechali v takejto forme s tým, že ako keby není to zákon, je to manuál a to nám trošku aj umožňuje ako keby to manevrovanie, že keď niečo vieme, že tam nefunguje, tak to vieme jednoducho dať preč v momente, keby to bolo záväzné. Už by to bolo komplikovanejšie kvôli tým procesným veciam, takže myslím si, že takto je to v poriadku. Veci, ktoré sa ukážu ako kľúčové, tak sa vedia možno zapracovať do územných plánov a tak ďalej v čase. Ale je to vec, ktorá sa nám zatiaľ ukazuje, že aj má ako keby dobrý feedback od tých súkromného sektora, ktorý vlastne bez toho, aby my sme ich nejako nutili a vedia o tom, že to je nezáväzné pre nich, tak to používajú. Veľmi nám pomáha to, že sa nám darí realizovať tieto úpravy na tých chodníkoch a vlastne aj ten súkromný sektor vidí, že mesto má nejaký štandard, ktorý není len na papieri, ale je aj v realite a snažia sa ako keby kopírovať alebo doplňať. To znamená, že aj veľa súkromných investorov nás teraz oslovuje a chceli by tú bratislavskú dlažbu na svojich projektoch. Čiže to my musíme vlastne udeliť licenciu, to nie je komerčne dostupná dlažba, takisto aj ten mestský mobiliár. Dokonca teraz som odpovedal na mail, kde mi jedna pani písala, že sa jej strašne páči ten mobiliár, že by chcela pre manžela kúpiť na narodeniny jednu lavičku, že čím by sa to dalo. Takže myslím si, že to má dobrú odozvu a takto je to za nás ako v poriadku. Já se mám, poslední dotaz, hrozně nás tlačí čas. Omar Mirza, mestský kurátor Trenčína, ale bývam v Bratislave na Krížnej ulici a akurát na tom kúsku, ktorý ste zrekonštruovali, za čo vám patrí ohromná vďaka, lebo to nelegálne parkovanie, čo tam bolo neudržateľné, hrozné a teraz to vyzerá oveľa lepšie, ale k tomu oživovaniu tých nových priestorov mám takú otázku, lebo ukazovali ste príklad z Trnavského mýta a tie stromy a vznikla tam teda také posedenie s lavičkami, lenže mám pocit vždy, keď idem okolo, že skôr tam sedia asociáli rôzni. Čo s tým vlastne, že mesto vytvorí ako keby nový priestor, ale zaľuďňujú ho takéto typy občanov, ktorí vlastne, samozrejme, nemôžeme povedať, že nepatria do mesta, ale že čo s tým? To je veľmi náročná otázka, teda otázka je jednoduchá, ale neexistuje na ňu jednoduchá odpoveď. Áno, toto Trnavské mýto, ale nie len Trnavské mýto, aj Kamenné námestie sú proste iné spoty, ktoré ako keby majú sú predurčené alebo majú nejakú predispozíciu na to, aby sa tam vlastne stretávali tieto neprispôsobivé skupiny obyvateľov.
V podstate takúto podobnú situáciu sme mali aj na Kamennom námestí, kde bola vytvorená taká kontinuálna lavička, ktorú vytvorili architekti, ktorú vlastne si začali okupovať tieto neprispôsobiví obyvateľia a nakoniec sa teda mesto rozhodlo, že tú lavičku odstráni a namiesto takej tej jednej kontinuálnej lavičky rozmiestni ako keby menšie sedenia. Hej. A stále tam tí ľudia sú, ale občasne tam už sedávajú aj, nechcem povedať normálni ľudia, ale proste kdokoľvek, hej, že o mnoho širšie spektrum. To znamená, že úspech je pre nás, že vlastne tie lavičky nevyužívajú iba tí sociálne neprispôsobí obyvatelia a že sa tam vlastne zrazu generuje aj nejaký pohyb všeobecného obyvateľstva a vytvára nejakú takú sociálnu kontrolu tým pádom. To znamená, že... Ale toto je také akože... A preto aj myslím, že na tom trnavskom mýte na začiatku boli tiež také kruhové lavičky, ktoré potom boli zamenené za takéto individuálne sedenia. A tak ako je na tej fotke, tá fotka, nie sú to komparzisti, ale sú to normálni ľudia. To znamená, že sedávajú tam aj teda ľudia, ktorí naozaj čakajú na MHD a nie sú to len neprispôsobí obyvateľia. To znamená, že už vtedy to má zmysel a je to súhrn pravidiel, je to súhrn komunikácií s terénnymi pracovníkmi, vytváranie nejakého miesta, kde tí ľudia ako keby vytvárajú nejakú sociálnu kontrolu, aby tam tí neprispôsobí obyvateľia netravili toľko času. Takže neexistuje na to jednoduchá odpoveď, žiaľ Bohu. Líbil se mi příklad z Barcelony, kde s tím umí skvěle pracovat, si myslím. Tam byl s tím jakoby dlouho problém a vlastně se zrušily lavičky, na kterých by si kdokoliv mohl lehnout, což je škoda pro část lidí, jako třeba já bych si ráda občas lehla, ale prostě se řeklo, že ne a mají tam vlastně pro jednoho ve vztahu k sobě navzájem a je to velice sociální. Není to tak šílený, že je jedna lavička pro jednoho uprostřed ničeho, to je fakt smutný, ale když se to dá ve vztahu k sobě tak, jak to máte v těch standardech, tak si myslím, že to je ta cesta a ta Barcelona na tom jede celá a je to jako skvělý. No. Zbytek bohužel v kuloárech, tlačí nás čas. Moc děkuji, tohle byl Roman Žitňanský a Metropolitní institut Bratislava. Ďakujem pekne.